modelku Annu, ktorú bude strihať a upravovať a všetko ostatné, čo sa z vlasy robiť dá, tu pred vašimi očami. Ja si myslím, že ho nebudem zdržovať. A ja popri tom všetkom prezradím niečo o Erikovi. Je pokračovateľom 3. generácie kaderníckej rodiny. Jeho kariéra je sprevádzaná mnohými úspechmi, a to je víťazom majstrovstiev Slovenska, členom poroty na Miss Slovenska 2005, taktiež v roku 2005 bol predsedom poroty na prestížnej súťaži Trend Vision v Prahe. Každoročne absolvuje mnoho školení na Slovensku ako aj v zahraničí a je držiteľom mnohých certifikátov na predĺžovanie vlasov, a to dokonca 5 technikami. Volajú sa Freehand, Freestyle Color a taktiež sa zúčastnil na celosvetových súťažiach Trend Vision, ktoré sme už spomínali, ale pre tentokrát v Paríži, v Miláne a v Londýne. Je to mladý nádejný kaderník, ktorý, ako som ho spomínala, je absolventom strednej odbornej školy obchodu a služieb, ktorej ešte raz ďakujeme za to, že sme tu v týchto priestoroch a že tu teda môžeme byť. Ja o ňom poviem, okrem toho, že je absolventom, ešte, že je táto škola na ňom právo hrdá, pretože už druhýkrát získal na medzinárodnej súťaži Forfest, organizovanej práve touto školou, 1. miesto. V tomto roku získal na celoslovenskej súťaži kaderníkov a vizážistov Múza lásky 3. miesto v tíme dospelých. Gabriel svoj talent rozvíja pod vedením svojej majsterky pani Edity Matuščiakovej.